Futbalové nádeje zamierili do mestskej športovej haly v Bánovciach, kde si zmerali sily na kvalitne obsadenom Fairplay Cupe. A veru, bolo sa na čo pozerať, veľké emócie panovali v hľadisku a samozrejme skvelé výkony prebiehali aj na palubovke. Nedeľu považujeme väčšinou za deň venovaný oddychu, no pre týchto malých futbalistov bola tentokrát nedeľa 18. marca takým malým futbalovým sviatkom. V mestskej športovej hale sa stretli mladé futbalové talenty ročník 2008 a mladší z 8 tímov. Už od 9. hodiny ráno si decká naplno užívali turnajové zápasy. Každé družstvo odohralo po 5 zápasov, 3 vo svojej skupine a 2 o konečné umiestnenie. Musím sloviť maximálnu spokojnosť. Vytvorili sme podmienky na dobrý turnaj, si myslím, a chalani odchádzajú plní zážitkov, spotení poriadne a myslím, že ten futbal si nezužili naplno. Pri samotnej organizácii však treba vyzdvihnúť najmä podporu rodičov detí, ktorí sa zapojili a pomohli tiež zásluhou sponzorov. Medzi osmičkou tímov sa ušli Bánovčanom až 2 miestenky. Družstvo mladších chlapcov si na turnajové zápasy ešte len zvyká, ale aj napriek menším skúsenostiam sa im podarilo umiestiť na predposlednom 7. mieste. Ďalšiemu bánovskému tímu sa však darilo oveľa viac. Dokonca nechýbalo veľa a zo zápolenia s ostatnými tímami mohli výjsť ako víťazi. To najdôležitejšie, čo si musíme uvedomiť, je, že títo chlapci, pre nich sú nepodstatné výsledky. Pre nich je podstatné, že majú radosť futbalu, že tam za nami prídu, že si ten futbal užijú a že odchádzajú s nejakým tým dobrým pocitom, že si zahrali. Možno práve preto sa im vo víťaznej štúre na turnaji tak darilo. Našich mladých Spartakovcov zastavili až Trenčania, ktorí napriek šťastiu nášho tímu nedali na sebe poznať neistotu, aj keď vo finálovom zápase spočiatku ťahali za kratší koniec. No po prelomení našej obrany sa už nezastavili a v závere stretnutia podkopali psychiku našich chlapcov ďalšími 3 gólmi. Je sa čo učiť, stále sa čo zdokonalovať a chalani musia na sebe makať, aby mohli teda aj oni raz stiahnuť tie najväčšie priečky. Tá robota je mravenčia, kročík po kročíku a nejde to len tak zo dňa na deň, sa stane som na nejaký Messi alebo Ronaldo. Podľa trénera je najdôležitejšie, aby sa títo chlapci zapájali do hry čo najviac. Iba vtedy sa logicky môžu zdokonaľovať a aj preto pre nich plánujú nové príležitosti si zahrať. Dnes sme práve rozvili jednu myšlienku organizovania takých mini turnajov, kde využijeme aj naše novovybudované umelé ihrisko, teda umelú trávu, kde by sme chodili na také mini turnajky medzi družstvami, ktoré sú schopné dať viacero chalanov dokopy a ide o to, aby tí chalani hrali veľa. Aby nebola taká situácia, že tu sa 10 pozerajú a tu 4 hrajú dokonca od začiatku do konca. Takže ide o to, aby sme tých chalanov zapojili čo najviac. Heslo turnaja, ktorý niesol názov Fairplay Cup, nemohlo byť samozrejme iné ako hra v rámci Fairplay, čo sa podľa hlavného organizátora držali absolútne všetci, od malých športovcov až po rozhodcov. Keď človek robí niečo, čo ho baví, je to vidieť a presne tak tomu bolo aj v prípade výkonov mladých Bánovčanov. Držíme im teda palce, aby si záľubu udržali a aby sa im aj naďalej darilo.